Ahoj, namaskar. Ja ťa vítam v dnešnom cvičení tehotenskej jogy. Ako vidíš, je to lekcia určená pre vyššie štádium tehotenstva, takže kľudne túto lekciu odcvičíš vo svojom 3. trimestri. Nezabudni na to, že v tomto období sa už môžu vyskytnúť rôzne tehotenské symptómy a prejavy, ktoré neradno potláčať alebo pretláčať, takže akákoľvek väčšia únava, zadýchanie, po prípade trpnutia, treba si sadnúť, nechať prejsť, pokračovať, po prípade úplne prerušiť cvičenie. Taktiež, keby sa hlava začala krútiť alebo čokoľvek, reflux jednoducho treba prerušiť a prípadne sa buď potom znova pridať alebo úplne cvičenie zrušiť, je to už úplne v poriadku. Keď si zacvičíš na 5 minút a nič, iba trošku rozprúdiš telesné tekutiny, tak splní to podstatný účel tohto trimestra. Takže ti prajem pekné cvičenie. Dnes ho začneme v pozícii tureckého sedu, takže môžeš si kľudne do neho sadnúť pohodlne. Môžeš sa kľudne vyložiť nejakým bolstrom, alebo ak máš bloky, po prípade nejaký vyšší vankúš môžeš použiť. Na chvíľočku môžeš zatvoriť oči. Počas cvičenia sa sústreď na seba. Na svoj dých. Ruky a nohy poukladaj tak, aby nič nebolelo, nič netrplo. Na začiatku sa len trošičku zvedom. Navnímaj svoje telo. Kľudne môžeš otvoriť oči. Ale začneme úklonom hlavy doľava, čiže ľavé ucho, ľavé rameno. Nádychneš sa na stres výdychom do opačnej strany. Znova sa nadýchni na stred, znova úklon, ľavé ucho, ľavé rameno. Trošičku zintenzívnime natiahnutie tým, že pravou rukou sa natiahneme do strany. Lakeť neprepínaj. Ruka je položená na končekoch prstov. Ľavá ruka sa dostane na ľavý spánok, len polož. Dýchaj. S výdychom vrať ruky aj hlavu naspäť a poď do opačnej strany. Čiže pravé ucho, pravé rameno. Trošku zintenzívnime znova natiahnutím ľavej ruky do strany. Lakeť neprepínaj. Priložíme ruku na spánok pravú. Nič, len zatiahni vlastnou váhou. Čiže nič neťaháš, len polož. Vráť ruky aj hlavu naspäť. Spustíš bradu k hrudníku. Necháš chvíľu tak. Ramena tlačíš od uší, lopatky k sebe. Zároveň dozadu. Čiže cítiš príjemné natiahnutie v oblasti šie.
pohľad, šikmo hore a výdych, brada k chrbtníku, pohľad, šikmo hore, výdych, brada k hrudníku, pohľad, šikmo hore, brada k hrudníku, ešte raz, pohľad, šikmo hore a brada k hrudníku. Pridáme ruky a zvyšok chrbtice, takže brada ostáva pri hrudníku, rukami prichytíš kolena, zacúvaš dozadu v kompletne celej, vo všetkých častiach chrbtice. Dýchaš. Nádych, pohľad hore, prehni. Výdych. Nádych. Výdych. Znova hore. Výdych. Hore. A výdych. Neutrálna pozícia chrbtice, výstri, pohľad dopredu. Nádych, ruky hore. S výdychom rotácia ľavá ruka, pravé koleno. Pánva ostáva v strede. Aj brúško ukazuje stále dopredu. Ak by ťa to ťahalo sa rotovať doprava, v tomto prípade, tak treba si ruku položiť z boku na brúško, tak aby sme istili brúško, ale točíme sa len v hrudníku a v hlave. Ak máš za sebou priestor, môžeš sa natiahnuť rukou do strany, teda do diaľky, pardon. Ja nemám. Nádych stred. Výdych, opačná strana. Nádych na stred. A s výdychom pôjdeme sa natiahnuť rukami dopredu. Takže nohy si uvoľníš tak, ako potrebuješ. A ťaháš sa dopredu. Aj tuto stačí ostať. No? Pokiaľ ťa púšťa ďalej, môžeš sa kľudne vyvaliť až dopredu, tak aby sme netlačili na brúško. Ak disponuješ nejakým takýmto valcom alebo čímkoľvek, kde by si mohla uložiť hlavu, po prípade blok, môžeš na to použiť aj stoličku, nízky stolík, akúkoľvek taburetku, fidloptu a predýchaj. Ruky môžeš uložiť tak, ako ich mám ja, alebo len voľne vedľa. Cez zaoblený chrbát sa dvíhaš. Pôjdeme ešte raz do takéto predkonovej pozície s tým, že nohy pôjdu viacej na šírku. Kľudne sa môžu spájať vpredu. Otvárame bedrá a znova. Vyvalíme sa dopredu. Predýchame. Cez zaoblený chrbát znova dvíhaš sa hore do vystretého chrbta. Odložíš, ak si niečo mala. Ak nemáš nič také, čo môžeš použiť na takéto cviky, tak stačí sa naozaj len predkloniť. Dopomôcť trošku rukami, aby sme moc nezaťažovali tie nohy. A ostať tu. Dobre. Takže teraz rukami pôjdeme za sedací sval, po prípade jednoducho za chrbát.
Nohy dáme na šírku podložky a spustíme kolená obidve doprava. Dýchaš. Nadýchni sa s tými kolenami na stred s výdychom do opačnej strany. Nádychni sa na stred, zdvihni sa hore, pošli nohy do rohov podložky. Ideme trošičku popracovať s chodidlami, takže nič, iba zabališ prsty 5 krát do kubíčka. 4, 5, to isté robíme s členkom. 1, 2, 3, 4, 5, ideme do strany. 1, 2, 3, 4, 5. Poď krúžiť. 4, 5 do opačnej strany. 1, 2, 3, 4, 5. To je ono. Poď na prsty. Takže peste. 1, 2, 3, 4, 5. Spojíš dlane k sebe. Od seba. 2, 3, 4, 5. Vystri dolu. Hore. 4, 5. To je ono. Spustíš prsty, uvoľníš aj ruky na podložku. Prejdeme do pozície tureckého sedu, buď poď bokom alebo priamo cez turecký sed, ako ti to je pohodlné, ako sa ti to dá. Takže sme v pozícii mačky. Kolena pôjdu na široko, špičky pôjdu k sebe. Prsty ukazujú dopredu, vytlač priestor medzi lopatkami. Odsedíš trošičku pánvu, aktivuješ svaly pánového dna. Lakte idú popod telo, pokrč. Dýchaj. A nemáčací chrbát. Pozícia kravy. Mačka. Krava. Mačka 3. Krava. Ešte 2. Mačka. Krava. Mačka. Neutrálna pozícia mačky. Natiahneš sa rukami dopredu a klesneš čelom až na podložku. Ak ti to nie je pohodlné, môžeš znova použiť bolster alebo čokoľvek. Hlavu položiť na to. Natiahnuť sa. A dýchať. Akokoľvek jednoducho potrebuješ. Po prípade na bok. Ak môžeš klesnúť až do nízkej pozície alebo polohy a je to pre teba OK, pre celé telo aj pre kolená môžeš. Poď do pozície na predlaktiach. Kolena môžeme dať ešte viacej do strany. A ideme dopredu a dozadu. Čiže cúvni. Dopredu. Cúvni. Dopredu poď. No, cúvni. A poď v tempe nádychu a výdychu. Nádych. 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 Ešte raz nádych. Výdych. Ostaň chvíľočku tu. Otváraš oblasť bedier. Dýchaj. Stávaš na predlaktiach. Snažíš sa neprepadávať v hrudníku. Poď znova hore. Ostávaš na predlaktiach a ideme pánvou do strany.
do jednej aj do druhej. Len zo strany na stranu takú kolísku robíme. Poď oblúčiky. Dopredu a dozadu vykreslíš krúh. Poď do opačnej strany. To je ono. A ideš sa prehýbať, hej? Vyhrb chrbát, prehni. Vyhrb, prehni. Je len jemne. To je ono. Ostávaš znova v neutrálnej pozícii. Teraz poď kolena k sebe. Viac. Prsty od seba. Toto je pozícia, ktorá je určená vlastne počas pôrodu na ešte nižší zostup bábätka do porodných ciest. Čiže vlastne prvá pozícia, kolena do boku, je na začiatku, aby vôbec zostúpilo, a ešte len postup na ešte nižší zostup bábätka. I sú kolena k sebe. Dýcham. Maličké pohyby dopredu a dozadu. Len dotiaľ, kým brúško nenarazí na stehná, tam sa zastavíš a ideš dopredu. Otváraš lónom pánové kosti. A uvoľni znova v strede. Kolena pôjdu do strany. Poďme na chvíľučku do pozície dieťaťa. Takže znova sadáš dozadu. Čelo ide na podložku, ruky dopredu a dýchaj. Ak je brúško moc veľké, môžeš kľudne ostať na predlaktiach alebo aj na dlaniach. Všetko v závislosti od brúška. Zdvihneš sa do pozície mačky. Znova na dlane. Ak náhodou sú prítomné trpnutia v oblasti rúk, ja ich napríklad tiež mám, tak mne teda pomáha vždycky si, keď už trpnú, tak prejsť na predlaktia. Takže kedykoľvek začnú ruky trpnúť, treba si prejsť na predlaktia. Dobre, zanožíme pravú nohu, položíme do diaľky, vystrtu v kolene a zatlačíme dozadu. Dobre, zase budeme pracovať s pánvou, čo je dosť dôležitá práca v tomto trimestri, čiže koleno ľavej nohy ide viac strany, pravá ostáva tam, kde je, nič iba otváraš a zatváraš. Otváraš, zatváraš. Pri zatváraní ešte viacej zatlač špičku dozadu. Ešte 2. To je ono. Vráť na stred. Znova zanož pravú nohu. Ideme pokmítať aspoň 10 krát. 1, 2, 3, 4, 7, 10. To je vončo. Si bola tiež na predlaktiach, poď na dlane. Teraz pravú nohu pošleme dopredu. Ostávame v tejto pozícii. Chvíľu predýchaj. Tiež veľmi dôležitá pozícia na otváranie pánvy. Môžeš kľudne dopredu a dozadu pohyb. 2. Ak ti je príjemnejšie ostať v statike, môžeš. 4. 5. To je ono. Vráť nohu naspäť. Poďme to isté na opačnú stranu. Takže znova môžeš ostať na
dlaniach alebo poď rovno na predlaktie, tak ako potrebuješ. Zanožíš pravú nohu, položíš na špičku, zatlačíš petu, dýchaj. Dáme koleno trošku ešte viac do strany a ideme otvárať, dobre? Vydýchnem, pánva ide bližšie k zemi, nádych hore, výdych 2, hore, 3, 4 a 5. Vráť. Naspäť zdvihneme ľavú nohu, 10 krát zakmýtam. 5, 10, položím nohu, prejdem na dlane, ak som nebola, ľavá noha sa dostáva dopredu, ostávaš chvíľočku staticky tu, ak ti je to takto pohodlné a príjemné, nemusíš prechádzať do dynamiky, ak áno, tak sa pridáš so mnou dozadu, výdych, nádych, výdych. Vrátiš pozíciu na stred, vrátiš aj ľavú nohu dozadu, znova ostávaš v pozícii mačky, vždycky si ju sprav správne, čiže snažíš sa pokrčiť lakte, podsadiť pánvu, vyplniť priestor medzi lopatkami. Nadýchneš sa rukou hore do diaľky a s výdychom ideme popod ľavú ruku, líhaš na spánok a dýchaš. Poď pridať ľavú ruku natiahnuť do diaľky. Vrátiš najprv ľavú ruku, zdvíhaš sa aj s pravou, pohľad hore a s výdychom naspäť. Poďme to isté na opačnú stranu. Takže nadýchneš sa ľavačkou do diaľky, dohora a s výdychom ideme do opačnej strany. Takže ideš popod pravú ruku, môžeme pridať pravú ruku natiahnutú do diaľky a dýchaš. Najprv vrátiš pravú ruku na úroveň tváre, zdvíhaš sa, ľava ide hore. S výdychom vrátiš naspäť, pozícia mačky. Prechádzaš do tureckého sedu, buď priamo alebo bokom. Natiahneme sa nohami do diaľky, jednou aj druhou. Ostávaš chvíľočku tu. Zaflexuješ chodidla, snažíš sa vystierať chrbtici. Ak sa to nedá, kľudne použij blok alebo bolster. A dýchaš. Chodidla ostávajú v tejto pozícii ako sú. Natiahneš sa s nádychom rukami hore k stropu. S výdychom prepletieš prsty vzadu za hlavou a snažíš sa cúvať dozadu. Lakte ukazujú smerom k špičkám. Ty si zacúvaná. Poď nádych dopredu. Snažíš sa ísť trošku bližšie ku chodidlám a s výdychom dozadu. Nádych.
výdych, nádych, poď vytvoriť väčší priestor pre bábätko, výdych, dopredu, to je ono. Stávaš v stredovej pozícii, ruky uvoľňuješ z hlavu. Teraz pravá noha pôjde buď z boku ľavej, alebo ak môžeš, tak až cez ňu. Originál pozícia by bola vlastne tu. Máme teraz momentálne brúško. Takže kľudne stačí, keď nohu položíš cez stehno, zaflexuješ obidve chodidlá, hlavne tú ľavú nohu a nič, iba spracuješ s pravým kolenom. Čiže teraz buď jemne len zatlač do toho kolena, chrbticu vystri. V prípade tú ruku len polož a dýchaj. Ideme urobiť teraz tú alternatívu tej pozície, čiže nahneme sa dozadu, tak aby bolo brúško voľné. Pravá noha sa prekríži cez lítko ľavej, ľavá ruka ide cez koleno pravej nohy. Rotácia dozadu. Dýcham. Vrátiš pozíciu naspäť, prichytíš si rukou palec na pravej nohe a otvoríš pozíciu. Čiže vystrieš pravú nohu. V kolene snažíš sa zatlačiť lopatku naspäť. Není problém krčiť koleno pravej nohy. Ak môžeš chvíľočku, ešte vydrž tu. Až teraz celkom zatlačíme koleno popod pravú ruku. Toľko, koľko vládzeme a môžeme. Chrbát je stále vystretý. Teraz sa ocitne práva noha pokrčená v kolene, v obidvoch rukách. Pohojdáme tú nohu. Otvorím, zatvorím. Chrbát je stále vystretý. Zastavím v strede. Ešte tú nohu otočím do vnútornej strany, čiže chodidlo bude smerom von, koleno dopredu. Otvorím tú pozíciu, koľko môžem, čiže otváram priestor pre brúško a nič, len sa náhnem dopredu. Kontrola brúška, nič sa nedotýka. Dýcham. Stále otvárame bedra. Vráť nohu naspäť. Poďme to isté na opačnú stranu. Takže ľavú nohu buď z boku, po prípade, ak môžeš, až na stehno a nič, len zatlačíš do kolena. Nesmie to bolieť. Tu nejde o to, aby sme extrémne otvárali to bedro, tak, že vlastne ak na to ani nie ste zvyknuté na tento cvik alebo pohyb. Hej, čiže napríklad, ak máte skúsenosť s cvičením pravidelným, kde ste sa sústredili na tie bedra, tak ono to bedro pôjde celkom príjemne. Ak nie, treba to robiť len pomalšie, postupnejšie. Zaflexované pravé chodidlo. Dýcham.
Teraz pošleme ľavé chodidlo z boku ľavého lítka, my si to zacúvame dozadu. Pravá ruka sa ocitne na úrovni ľavého kolena. Trošku vyrotujeme, pohľad dozadu, nadýcham. Stále dávame pozor na brúško. Tu sa môže stať, že buď sme moc vpredu, alebo noha je moc blízko a vtedy tlačíme vlastne stehnom do brucha. My sa chceme skôr vystrieť. Vrátiš pozíciu naspäť, prichytíš si palec ľavej nohy, znova vystieraš, alebo maličkovú hranu, tak ako je lepšie, znova vystieraš nohu v kolene, kľudne pre podporu môžeme sa navážiť zase viacej dozadu. Dávame pozor, aby sme netlačili do brúška a to koleno môže byť kľudne jemne pokrčené, po prípade vystreté, ako ti je najlepšie, ako potrebuješ, ako sa ti tu dá, netreba sa prepínať už v tomto štádiu životnom vôbec a v tomto trimestri už absolútne. Takže držím. A až teraz prichádza fáza, že zatlačím koleno čo najďalej popod ľavú ruku. Dýcham. A uvoľním, tentokrát nachystám rovno do tureckého sedu. Po prípade môžeš sa dať do ľahu na boku alebo akokoľvek proste potrebuješ, si sadni alebo sa ulož. Do záveru dnešnej lekcie. Ruky sú znova položené tak, aby netrpli, nohy uložené rovnako, aby netrplo nič, aby to bolo jednoducho príjemné a pohodlné. Aby bola chrbtica vystretá, aby nič neťahalo. Je toto už záverečná relaxačná pozícia, takže si ju polož a postav tak, aby ti bolo príjemne. Na chvíľku sa znova zvnútorni. Najdôležitejšia myšlienka alebo myšlienky pre tretí trimester je schopnosť počúvať to svoje telo. Absolútne sa mu odovzdať. Nič neprepínať. Keď si potrebuje ľahnúť, tak mu doprajem to, čo potrebuje. Ľahnem si, vyložím si nohy. Napustím si vaňu. Urobím čokoľvek, čo po mne žiada. Snažím sa zdravo rozlúsknuť moje telesné potreby, hlavne čo sa týka rôznych chutí a iných návalov. Uvedomujem si, že moje telo ide vždycky po tej najrýchlejšej ceste, respektíve po tom najrýchlejšom zdroji. Či už je to zo seba vypustiť emóciu, nejakú myšlienku, alebo dostať do seba nejakú živinu. Dám si čas, zastavím sa a počítam si do 10. A skúsim porozmýšľať, čo to telo odo mňa chce. Možno je unavené, možno hlavné,
Možno potrebuje postískať. Možno potrebuje byť samé. Alebo naopak s niekým. Môžeš pokojne pokračovať v tomto ladení, koľko potrebuješ. Oči sú zatvorené. Dých je pokojný, plynulý, pravidelný. Tvoj, ktorý nezadržiavaš. Ja pre dnešok lekciu ukončím. Poprajem ti pekný zvyšok dňa. A ty ju môžeš ukončiť buď so mnou, alebo si ešte ostaň chvíľočku spojený so svojím telom. Ahoj.